prezentáciu pekných bytov neexistuje škaredé počasie. V prípade, že hľadáte nadštandardné bývanie alebo zaujímavú investičnú príležitosť, v oboch prípadoch si na tom správnom mieste. Povedzme si o projekte Blue Wave v Piešťanoch niečo viac. Projekt Blue Wave v Piešťanoch ponúka kvalitnú architektúru, využitie nadštandardných materiálov, vysokú estetickú hodnotu a najmä komfortné bývanie v blízkosti rieky Váh. Príjemným bonusom je bazén priamo v areáli. V ponuke máme na predaj jednoizbový byt s rozmerom 36 m², terasu s veľkosťou 8 m, vlastný parking a pivničnú kopku. V prípade, že vás tento byt zaujal z investičného hľadiska, ale nemáte čas hľadať nájomníka, starať sa o opravy, prípadne mať ďalšie starosti s bytom, nechajte to jednoducho na nás. Postaráme sa o kompletnú správu vášho bytu, garantujeme nájom aj v prípade, že byt by zostal prázdny a ešte mnoho ďalšieho.